So it was a tough game. We had the bye week last week. We tried to heal as much as we could, and we still, from an injury standpoint, we have a lot of players missing, and we did the best we could with what we had. We still have a lot of stuff to work on. It didn't help that we had three turnovers, I believe, on the offense. Defensively, we just couldn't contain as well as we should have, and quarterback and running back were getting outside pretty well. Overall, we got a lot of stuff to work on. We have a whole week to prepare, and we're just going to get ready for the next one. Tak ťažko sa hľadajú slova, bol to ťažký zápas, ale musím povedať, že to bol naozaj pekný technický futbal. Znojmo hralo veľmi kvalitný futbal. Videli sme, že v zápase nebolo vôbec veľa penál, hralo sa pekne, čisto a vyhral tým, ktorý urobil menej chyb. Vedeli sme, že majú kvalitnú ránovú hru. Snažili sme sa ju zastavovať, ale nie vždy to vyšlo podľa našich predstav. Naozaj mali tam skvelé blokujúcu ofenzívnu lineu. Mali tam šikovných, rýchlych, silných running backov. Ťažko sa skladali. Boli atleticky veľmi dobre vybavení, takže aj tie tekle, veľakrát sme proste misovali tekle a tým pádom sme im dávali dlhé drivey a first downy. Paradoxne, v každej sezóne, čo si ja pamätám, sme prvý zápas so Znojmom prehrali a ten druhý viac menej a nejaký rozhodujúci neskôr v sezóne sme vyhrali. Takže dúfam, že to zopakujeme, že sa znovu lepšie pripravíme. V tejto sezóne nás naozaj sprevádzajú početné zranenia. Máme tam veľmi veľa hráčov, ktorí zaskakujú. Máme tam doplnených hráčov, nových hráčov, ktorí sa vrátili, ktorí netrénovali s tímom a kým sa celý ten tím trošku zohrá, kým si nájdeme nejakú tú komunikáciu medzi sebou, chvíľku to trvá. Aj dnes tam zaskakovali hráči, ktorí doteraz neboli na ihrisku. Takže musíme to len zladiť. Dúfajme, že zranenia sa nám už budú vyhýbať. Doladiť veci, pretože myslím si, že stále sme dokázali zastavovať tú ich hru. Keď sme každý robili svoju robotu, ako sa povie, urobili tú svoju 11 na ihrisku, tak to Znojmo sa prakticky neposúvalo po ihrisku. Takže len sa fokusovať sami na seba, odstrániť chyby a verím, že to do konca sezóny bude už len lepšie.